už ho nebaví tak jak predtým, už nebádam, že by ju takto to. Počkaj. Ty Bože, zemetrasenie, nie tak sa trasiem všetko. Ty kokso. Ježišmaria. Ty Bože, jak sa trasie všetko, ľudia utekajú z domov. Matko svatá, celý kamión zo mňou skáče. Ty Bože. Šalenstvo. Ty kokso, a vieš, kde som? Sorbára. Ty kokso, neviem, ľudia utekajú z domov. Šalenstvo. Ja neviem. Šalenstvo, no. Šalenstvo, celý kamión. Ja som nevedel, že čo robiť, či ručnú som nemal zatiahnutú na križovatke, som stál. Začalo skákať zo mňou všetko, celý kamión. Som nevedel, že čo sa deje. Čo sa deje? Tak tu do mňa prijebal, či jakú gutu? Si ľudia všade vonku, už mi takto volá, Kamila volá, i tam sa triaslo. Miro, končím, ideme sa spýtať, že čo. No čo, zatriaslo sa? Si Bože. Ja som Sorbára. Ja som akurát stál s kamionom. Celý kamión zo mňou začal skákať, triasť. Celý kamión naložený. Ale dosť.